V novom kurze Java pre pokročilých budem uvažovať nad tým, že poznáš základy Javy. Videl si kurz pre začiatočníkov, alebo si sa tieto základy naučil iným spôsobom. V tomto kurze sa pozrieme hĺbšie do Javy. Budeme si rozprávať o prácach s najpoužívanejšími triedami. Naučíme sa písať regulárne výrazy, debagovať kód, riešiť vlastné výnimky. Pozrieme sa na to, ako načítavať a pracovať do súbormi. Potom prejdeme k zložitejším témam, ako sú kolekcie, generické programovanie a vnútorné triedy. Naše úsilie završíme funkcionálnym programovaním pomocou lambda výrazov. Budeme používať streamupy, aby sme boli cool a robili veci novým spôsobom. Budeme používať anotácie a reflexiu. Pozri sa na zoznam epizód sám a sám zisti, čo sa naučíš v tomto kurze. Okrem toho budeme veľa programovať a budete čakať veľké množstvo domácich úloh aby si si všetko pretvičil a dostal do hlavy. Tak neváhaj a pridaj sa aj ty. Poď sa naučiť viacej z Javy z populárneho jazyka.